Čaute, zdravím vás z Vietnamu. Dnes zahájame sériu vlogov z Vietnamu. Nachádzame sa na dovolenkovom ostrove Phuoc, čo som celkom prekvapený. Stretol som tu už celkom dosť Slovákov, dokonca niektorí, ktorí iba kvôli tomuto ostrovu prileteli sem. A ja už som tu s Erikom spoločne nejaké 2 týždne. Bývame na tejto pláži, respektíve 3 minúty od pláže pešo. Platíme zhruba 10 dolárov každý za svoju izbu. Napriek tomu, že som tu 3 týždne, vlog točím prvý až teraz, bol som nejaký unavený, potreboval som si oddychnúť. A veľmi som bol smutný, že som musel opustiť kambodžský ostrov Koh Rong, ktorý ste mohli vidieť v minulých vlogoch. Ale bohužiaľ som mal víza prepadnuté 4 dni. Čiže vlastne už som tam bol 4 dni navyše, ako som mal povolené. Čo je akože relatívne povolené v Kambodži, len musíte platiť potom pokutu na hraniciach. A tu som aj platil vo výške 10 dolárov za každý deň, čiže celkovo 40 dolárov. Erik, keďže mal víza trošku dlhšie, platil pokutu iba 10 dolárov na hranici. Dúfali sme, že to od nás nebudú pýtať, nakoniec to pýtali. Ja som z ostrova Koh Rong prešiel trajektom do mesta Sihanoukville, kde som sa stretol s Erikom. Autobusy už nepremávali. Tu vám chcem ukázať aspoň zo pár rezortíkov. Aj masáže tu máte, ale sú trošku drahšie. A pozrieme rýchlo, koľko stojí masáže. Čiže plnotelová masáž stojí 200 tisíc vietnamských dongov hodinová. To je 8 eur. Zapamätajte si, že 100 tisíc dongov sú 4 eur. Čiže ak máte v ruke 1 000 000 dongov, máte v ruke 40 eur. Celkom drahé, samozrejme na slovenské pomery lacné. A jak sme prišli do toho miesta Sihanoukville, autobusy už nepremávali. Inak tu máte, pozrite, takéto beach cluby. Sim Beach Club. Sunset Beach Club, Sim je na Koh Samui. A my sme tu s Erikom strávili, sa mi zdá, nejaký 30. december. Čiže idem pred Silvestrom, natočil som pár záverov a te vám púšťam práve teraz. Nachádzame sa v Sunset Beach Clube na ostrove Phuoc. Masérky, ktoré bol som na masáži dneska, mladé masérky, ktoré ma masírovali, som sa ich pýtal, že kde sú tu nejaké vianočné party. A oni mi toto odporúčili. Je tu je hneď pláž, to čierne, môžete tam vidieť dole. A je tu aj vianočný stromček s veľkou hviezdou. Točia sa tu ohne. Je tu veľa takých bohačích Aziatov. Košielky tu majú vyparadený. Tu je diskotéka vo vnútri. A tu je Erik, našiel si kamaráta práve. No a my rozmýšľame, čo ďalej, či tu zostať, alebo pozrieť iné miesta. Doteraz tu máte nápisy Šťastný nový rok. Je to taká veľmi turistická pláž, veľmi veľa turistov. Ja takéto miesta nemusím. Rezort na rezorte. Na pomek tej ceste, takže autobusy už nepremávali. Preto sme si museli zobrať taxík, čo bola asi 120 km trasa na hranice, na kambodžsko-vietnamské hranice. A taxík sme vyjednali nakoniec za 50 dolárov, trvalo nám to, ja neviem, tuším 5 hodín až. Prišli sme na hranicu 11. Žiaľ, bol problém. A ďalšia vec, ktorú som sa naučil, hranice majú tiež svoje otváracie hodiny. Povedali nám, ak som správne rozumel, tí colníci, že hranice sú otvorené iba do 5. Takže sme nemohli ísť cez hranice. Čo nám iné ostávalo, sme sa tam ubytovali kúsok niekde od hranice, kde sme prespali. Natočil som aj to ubytovanie a natočil som aj kasino, čo bolo neuveriteľne blízko tých hraníc, proste, ja neviem, asi 10 metrov od hranice vyslovene, kde ste prechádzali. Bolo obrovské kasino, pretože vo Vietnamu sú že vraj zakázané kasína. Na tomto ostrove Phuoc, vietnamskom dovolenkovom,
on má špeciálne podmienky, tu dokonca nepotrebujete ani vietnamské víza, ale keď idete do Vietnamu, musíte mať víza. Došli sme na kambodžsko-vietnamskú hranicu, 11 hodín v noci, pozrite, tu je hneď hotel obrovský, kasíno, pod ním je plot, tu, a tuto je prechod. Prechod. Nikto tu nie je. Teraz neviem, či máme ísť ďalej, alebo čo. Prespali sme na hranici za 5 dolárov na noc, vlastne izba stála 10, my sme si zobrali jednu, s dvojmi posteľami stála 10 dolárov. Všimajte, tu máte ďalší beach club. Ono to tu všetko v noci veľmi pekne svieti, na konci vlogu sa sem vrátim alebo v druhej časti, aby ste videli, a dosť to tu žije. Takže neviem, či tu bude veľa ľudí, lebo mám pocit, že tých ľudí tu není veľa a snáď sa mi, niečo už sme tu zažili, hej, a snáď sa mi vám to podarí ukázať. No a toto bol ten problém. Oni tie ostrovy nie sú ani ďaleko od seba. Ten Korong kambodský a tento Phuquoc vietnamský, kde sme my. A dokonca tento ostrov je bližšie ku kambodskému územiu, pobrežiu, ako vietnamskému. Ale jedna jediná féri, čo premáva, čo sme zistili, tak to je z prvej dediny, čo je hneď na vietnamských hranicách, za vietnamskými hranicami. Čiže to bola naša možnosť, ako sa tam dostať, no. A tu by som vám chcel ukázať, všimajte, hen to vyzerá tak nevinne. A inak toto je dobrý príklad úhlu pohľadu. Keď sa pozriete z tejto strany na to srdce, hej, tak si poviete, že čo to akože je. Nejaký kanál smradlavý, akože smrdí to tu. To je nejaká železná otrasná konštrukcia. Nie? Ale keď sa pozriete, hello. You have? Ja som tu bol minule na masáži a podľa mňa som si to zabudol. You have? I forgot, no? Zabudol som si to podľa mňa tyč, len bol som tu na masáži a teraz mi skáče do videa a prehovor. Dobre, toto vám chcem ešte ukázať rýchlo. Všimajte to. Ale čo, toto vyzerá úplne romanticky, krásne však. Ešte musím ísť ďalej, aby nebola vidieť tam tá kanálová, čo to je, kanálový koridor. Tu sme minule popíjali, dal som si tu aj nejakú masáž, ale podľa mňa som si tu zabudol selfie stick, idem to vyjednať práve teraz. Tak, nemajú to, prišiel som o 20 dolárov selfie stick. A všimajte tento bar, vyzerá úplne nevinne, ale večer keď sa sem vrátime, hlavne tu hore, to vám poviem, ukážem na záver, to fakt vyzerá skvelé. Šteniatka tu behajú, pouličné psíky zase. Ešte takú skúsenosť z toho kasína, čo tam bolo, ja som si tam išiel rozmeniť, lebo som nemal, ten taxikár mi nemal vydať peniaze, tak bol som si tam ísť rozmeniť 100 dolárovku, jak som tam prišiel, tam som bol jediný bielý človek, bolo tam dosť veľa ľudí, všetci ma zdravili, všetci na mňa pozerali, ja to nehovorím o zamestnancov, ale aj o hráčov, čo tam normálne hrali, ruletu a neviem čo. A, takže som bol celkom prekvapený, no. Na druhý deň sme prišli na hranicu, zaplatili pokuty a motorkami, taxikármi sa nehali odjesť vlastne cez celú hranicu až do tej dediny, odkiaľ sme nastúpili na trajekt a prišli na tento ostrov Phuquoc. A ako to zhruba prebiehalo, to vám púšťam práve teraz. Deň sme s Erikom, tuto je Vietnam. Vstup do Vietnamu. A dobre, tu už asi ten vstup do Vietnamu a tu je Kambodžska, čo toto je, takto vyzerá kambodžsko-vietnamská hranica. A trochu sme zaspali, tak sa ponáhlame, tak až takto som začal točiť. No a zaplatil som pokutu 40 dolárov, lebo som mal víza uplynuté 4 dní dozadu. A víza do Vietnamu nastali 50, takže stále takmer kilo. Takmer 100 dolárov. A tu už nás čakajú taxikári, ktorí nás vezú na loď. Tak a sme vo Vietname. Pýtali sa, či máme vakcinačný pas. Povedali sme, že nie. Dosť tam váhal. Neviem, čo niečo zapísal. A nechal nás ísť. Tašku nám preskenovali. No to bolo v podstate všetko.
asi 4 kontroly sme tu absolvovali, teraz ešte možno ide 5 a tu nás už čakajú taxikári, ktorí nás doviezli aj na hranicu a za 4 doláre nás celkovo odvezú každého. Teraz sme vo Vietname. Chcel som počkať na Erika, ale tento furt uteká. Nachádzame sa v dedinke Ha Chiem, ktorá sa rozprestiela aj na druhej strane, aj tu. A teraz nás čaká vyše hodinová jazda, podľa mňa až hodina a pol s touto loďou. 10 dolárov bol zhruba lístok. Vidím, že som milionár, lebo som si vyťahol peniaze z bankomatu a dal mi to 3 milióny vietnamských dongov. Odchádzame z prístavu. Aha, aj skutre to vozí. To je kapitán. Alebo iba nejaký zamestnanec. To je dedinka Ha Chiem, kde možno niekedy tiež prespíme. Máte tu niektoré pekné rezortíky, takéto presklenené opäť hneď vedľa pláže. Ceny sú tu docela vysoké. Nie sú najvyššie, ale sú vysoké. Je to podľa mňa najdrahšia časť Vietnamu vôbec. A vo vnútrozemskom Vietname tie ceny sú podľa mňa vo veľa veciach aj o polovicu nižšie. Dosť som prekvapený, je tu veľa Rusákov, sú tu aj Poliaci, že raj sem chodia priame nejaké poľské lety z Poľska. Máte tu aj dosť Slovákov, dokonca aj jeden Slovák tu vlastní reštauráciu. Mal som s nimi zurobiť nejaké interview, ukázať vám to, ale čo sa stalo? Som tu posledné 2 dni a on musel vycestovať do Kambodže, predĺžiť si víza. Takže inokedy, možno ešte nejak skočím ukázať jeho reštauráciu. Tu máte ďalšie rezorty, také už skromnejšie, ale s obrovskými oknami. Veľa masáží. Čo som si všimol takú vec, tak Vietnamci tu nevedia veľmi po anglicky, ale pozor, pozor. Dávajte si pozor, čo hovoríte, keď tu budete, lebo veľa z nich vie po poľsky, česky, slovensky a tak ďalej. Oni, veľa z nich, buď či už oni v minulosti žili na Slovensku, Česku, Poľsku, alebo nejakí rodinní príslušníci. Proste išli sme taxikárom, rozprávali sme a on začal na nás po poľsky rozprávať Vietnamec, hej. Takže opatrne a veľa z nich vie aj po rusky. A hlavne vďaka veľkej ruskej klientele, čo sem teraz chodí. My sme stretli s Erikom, sa k nám prihovoril taký 28-ročný Rus, keď sme boli v reštaurácie, že je tu sám, že cestuje po tejto juhovýchodnej Ázii a musel vycestovať. A ináč by ho brali na vojnu. A som sa opýtal, jak to tam funguje, že vraj tam policajti chodia po ulici a berú, kontrolujú chlapov a berú ich na vojnu, kontrolujú, či neboli povolaní a tak ďalej. No a čo bolo úplne také, a zase dotýkame trošku politiky, dosť zarázajúce a také smutné, že on nás pozdravil a hneď prvú vetu na to, čo nám povedal, že ja som Rus a že prepáčte, ja za to nemôžem. Proste človek sa musí ospravedlňovať za to, odkiaľ je, hej. To je a... Alebo dneska som čítal, že Ukrajinci mali zadarmo, ukrajinskí obyvateľia mali zadarmo u nás MHD a že to teraz rušili. A Rusky to prečo tiež nemali? Aj ruskí obyvateľia trpia na tú vojnu. Nehovorím o politiku, ja hovorím o obyvateľov. Takže úplne sa tu urobila taká nenávistná propaganda, že neznámy Rus sa nemusí ospravedlňovať za to, že je Rus. Hej? Za politiku, čo politici urobili. Takže... No, škoda reči, nechcem sa na túto tému vyjadrovať, lebo veľa ľudí má úplne iný obraz. Odtiaľ ide zapadať slnko. Je tu stále zamračené, preto som aj dosť nevlogoval, teda vôbec nevlogoval, lebo aj keď som mal energiu a rozhodol som sa, že dneska idem vlogovať, jednoducho bolo zamračené. Dneska si ešte si tu ukážeme jeden bar, kde si chcem sadnúť na pivo. Z toho baru pôjdeme na veľmi zaujímavý nočný trh. Mne sa tam dosť páčilo. A odtiaľ
Odtiaľ si pozrieme ešte potom nočné mesto. A zajtra, v zajtrajšom vlogu by som vám chcel ukázať, je to celkom zvláštne, ale je to tak. Ešte pozrieme sa trošku okolie. Z tohto ostrova Phuoc, sú tu také ďalších pár malých ostrovčekov, je tu v ceste ostrovčeky lanovka, je to najdlhšia lanovka na svete. A na konci nej je akvapark. Tak to si zajtra, teda v zajtrašom vlogu ukážeme. A ja sa na to teším, už mám kúpený lístok. Tým cenám nedá mi nespomenúť, že je tu asi najdrahšie, vidíte, za mňa sú vodné športy. Je tu asi, tu sa rozprestierá padak. Je tu asi najdrahší paragliding, aký som kedy v živote videl. A dvojminútové cesty som tu videl, proste na dve minúty. Tam idú člnom, otočia sa, vrátia sa a koniec. Pozrite na to. 25 eur. A kde to je? O, tu je to dokonca až 800 tisíc dongov. 800 tisíc na jednu osobu pre dve je to 1,2 milióna. 800 tisíc dongov je 32 eur. A 1,2 milióna je 48 eur pre dvo. Na 2 minúty. Ja neviem, na Bahamach, či nie je lacnejšie. Jedno z najdrahších miest. A vodný skúter. Vyzerá to, že 10 minút stojí, dobre, no 20 eur. To vyzerá na celkom lacné. 20 minút. No, vodný skúter je relatívne lacný. A ten paragliding tam. To nech sa nehnevajú takú cenu. Takto sa píše názov toho ostrova. Phuoc. Čo, lebo sa tu chce fotiť človek. Keď sa mu tuto prebehnem. Veľa Vietnamcov sem chodí z Vietnamu na dovolenky. Si odpočinúť. A sú dosť priateľské aj tie dievčatá. Toto je môj obľúbený bar, ktorý leží hneď vedľa nejakého rezortu. A idem si sem sadnúť na jedno oddychové pivko, lebo som sa zapotil chodením po tejto pláži. Ako tento ostrov, ja som zatiaľ zvala z neho nevidel, ale dobre, je to dovolenkové miesto. Táto pláž nemá úplne bielý piesok, taký žltý, hnedý. Mňa zatiaľ nejak neoslovila, ale mali by to byť krajšie miesta. A to si snad ešte ukážeme. A opäť toto je jedno z tých miest, ktoré bude krásne vysvietené večer. Všímajte, už sú tu pripravené žiarovky. Tento Phuoc má veľmi pekne urobené veci na taký barový život, na zábavný život. Ale nie sú tu ľudia, ktorí by sa bavili. Mne to príde, že sú tu viac menej iba rodinky, páriky. A naozaj sme boli na takej diskotéke s Erikom, kde bolo asi 30 zamestnancov. Ľudia nemali čo robiť. Jeden chodil furt za mňou a mal som položený telefón, zdvihol mi ho a dal ho na servítku. Nepozerám, že čo robí a tak. A proste úplne nezmyselné veci, alebo mi tam utieral, ani špina tam nebola. A
stál fur pri mne, že prečo fur nechyde preč, že ja nevidím. On stál úplne pri mne, ja som nevidel na polku diskotéky kvôli nemu. Asi sa aj urazil, ale vadil mi tam. No a nikto tam nebol, boli sme tam dvaja s Erikom. 30 zamestnancov, neuveriteľne osvetlená diskotéka, brutálna. A boli sme tam dvaja zákazníci. Tam majú tu pekne niektoré veci urobené. Selfie lavičky. Tie selfie lavičky, predsa len je to dobrý marketingový ťah, lebo ľudia si tu urobia fotky, zašerujú. O, kde to bolo, všetci kamaráti, tam to bolo a môžu privákať ďalších potenciálnych zákazníkov. Tú diskotéku vám musím vám nakamerovať. Najlacnejšia položka, čo sa tam dá objednať, je snáď pivo, plechovkové pivo za 4,50 €. Takže zase sa obetujem a kúpim si ďalšiu plechovku dneska. Len aby som vám to natočil. Tak snáď nebudú mať s tým problém, že tam točím. Oni ako keby nevedeli aj dosť obchodovať, lebo na tie miesta diskotékové majú pekne urobené. Len som si všimol, že nie sú podniká, majú veľa peňazí, neviem, tí investori, neviem, či sú to Vietnamci alebo kto, ale oni nechápu, že ľudia tam nejdu iba kvôli tým tej pesničke, ozvučeniu a tým svetlám, ale najviac peňazí, čo na diskotékach miňajú peniaze, sú mladí chlapi. A keď tam nie sú ženy, tak tých mladých chlapov si tam neprilákate. Takže čo musia urobiť a na čo je Tajsko super, je, že oni všade majú najaté dievčatá, aby vám robili spoločnosť, aby sa s vami kecali, robili vám dobrú náladu a tak ďalej. A tam boli v celom podniku vlastne iba dve tanečnice a ostatné, že barmani, barmanky, čašníci, čašničky, nič iné. Takže v tomto úplne zlyhali a nechápu pointu tohto biznisu, si myslím. Ja vám to natočím, uvidíte. Hlavnej ceste. Vidíte, ako to rušno. Čo hneď, nedaleko pláže, ideme na nočný trh. Toto je môj taxikár. Pozrite, ako to urobil. To je jeho auto. Navšimajte túto. Takéto taxíky tu majú, to červené. A autom ideme. Není tu veľa mototaxí, ani tuk-tuky tu nie sú. Najlepšia doprava je takto. Majú tu Grab, aplikáciu Grab, môžete sa premávať Grabom. Alebo potom je tu veľa taxikárov takýchto. Ukázal som mu cenu, ako mi ponúka Grab, ale všetko je dobre, tak ideme tou cenou. Viete si to aj skuter prenajať, ten stojí tak 8 € na deň. 200 000 dongo. A strašne veľa tu trúbia, to mi neuveriteľne. To mi neuveriteľne leze na nervy, to trúbenie. Ako je to Vietnam, ale není to moc Vietnam, lebo majú tu dokonca hotel Praha, čo som našiel. Normálne, že hotel Praha sa volá. Kúsok odo mňa. Takže ono je to Vietnam, ale není to skutočný Vietnam, lebo je to vyslovene pre dovolenkárov. Aj tie ceny sú tak nastavené. Aj neviem, no. Keď idete mimo týchto dedinok, tak tam zažívate už ako tak pravý Vietnam, aj tie ceny. Na to potrebujete skúter alebo predražený taxík. The name of the city that never sleeps. The filming is beautiful. Picture, you have picture? Picture, show picture, you have? Taxikár odišiel, sme na Nightmarkete. Vidíte, koľko Vietnamcov na skútroch, a to bude ešte drsnejšie v iných mestách, kde bude skutočný Vietnam, kde sa čoskoro premiesníme. Night Market, ulica je tu, hneď naľavo, nočný trh, takže tam sa hneď dostaneme, len chcem ukázať túto šialenú premávku, čo je na tomto ostrove. No a Vietnamec mi ponúkal
nejakú dedinku 17 km vzdialenú a vyzeralo fakt dobre, ale už neskoro zapadá slnko a ja by som tam keď tak chcel ísť cez, že no. 17 km je dosť ďaleká cesta, hlavne na tých cestách, aké to majú. A kým by som sa tam dostal a neviem čo, aj už mám program na dnesku, takže nie. Night Market sa rozbieha, že vraj začína každý deň okolo 5. a ide až do polnoci. Toto je jedna ulica, taká tá úvodná, Night Market, tu sa môžete dobre nájsť. Oriešky si môžete kúpiť. Yeah. What is it? $35, $7, $100. Rôzne druhé oriešky, no. Máte ceny? Nemáte ceny? Nemáte ceny. Cheese, aj sír tu máte. Tu máte ceny. 250 gramov, 5 euro. You have cashew nuts, nemajú cashew. Buy five, get for free. Okay. Maybe later, okay, thank you. Thanks for having me. Yeah, thank you. I'll see you, bye. Huh? What is it? Pleiso? Yes. I don't understand. Pleiso? Fuko! Nerozumiem, čo hovorí. I don't understand. See you later. Ja si najväčší Vietnamec, akého som kedy videl. Posúďte sami. Opäť tu máte živočíky. A väčšina z nich už je mŕtva. Pripravená na pekáč. Není tu rušno. To rušno možno bude neskôr. Ale toto sa mi páči, toto som si všimol, má tu obchod. A s falzifikátmi, ale vyzerajú dosť dobre. Rôznych značiek. A tak toto není ono, ale aj tu majú niektoré. Také malé batohy. Môžete si dať zmrzlinu. Šperky si kúpiš. Šperky, ja neviem kto kúpil a na čo to vôbec je. Že taká vec ešte vôbec existuje. Iba to zavádza na tých rukách, nohách, kdekoľvek sa to nosí. Veľa rýb. Reštaurácie pripravené. Klobuky, trička, havajské košele. Som si tu kúpil, keď som tu bol, ja som tu druhýkrát, a keď som tu bol prvýkrát, tak som si tu kúpil tričko za 2, za euro 90. Hello, ice cream. Môžete si dať Anna, hello, a zmrzlinu. Tu som si dal vtedy palacinky. Akože OK, ale áno, tam je to mesto, do ktorého ma volal. Tam na tej svetelnej tabuli bolo. Á, už nie, už niečo iné preskočilo. Máte tu okrem toho akvaparku, čo je na konci tej najdlhšej lanovky. Tu už končí tá jedna ulička napravo. Pokračuje smer naľavo. No tam sa opäť dostaneme do rušných uličiek. Tak je tu ešte jeden akvapark, ten je na severe ostrova. A to nie, že vraj oveľa lepší. Ale nebol som tam, tak neviem povedať. Je to tu dosť predražené. Kdekoľvek chcete ísť. Aha. Boj je o život. Kôrovec. Kdekoľvek chcete ísť, tak viac menej sa tam dá dostať iba taxíkom. A oni si naozaj pýtajú veľké ceny. To sme boli niekde s taxíkom dvaja a platili sme dokopy 32 eur a išli sme 12 km odtiaľto. No. Tak.
Toto nechce sa mi furt vyhazovať toľko peňazí za zbytočnosti. Aquapark stojí 25 eur s lanovkou a ten krajší aquapark neviem koľko, ale zrejme asi také. To je furčo zdraví ma. Aj minule ma non-stop zdravila. Vám chcem ukázať kanál, len ako sa tam dostať. Reštaurácia hneď vedľa kanála, tam už si videli ľudia. Ja, jak sme tu boli, vtedy sa prvýkrát prezeli tom, tak sme boli, tuším, hen tam vidíte hotel, kde to bolo? Jeden z takýchto vyšších domov, podľa mňa až ďalšia ulica. A sme sa boli spýtať, že či nám neukážu izbu, 10 dolárová izba a krásny výhľad. Tak to vám teraz prestrihávam. Sme tu boli na takých trhoch, tak pozeráme ubytko. A toto je na streche toho ubytka, respektíve výhľad z neho. Všimajte, tu sme prišli. A naša izba potenciálna je hneď dole, pod tým. Zase taký úzučký domček. Ako niekoľko poschodový. A pod nami sú trhy. Asi najväčšie trhy, čo tu vôbec sú na ostrove Phu Quoc. Erik, v pohode výhľad. A izba pre dvoch stojí 10 dolárov na noc. Aha, umelci plánom pre nosa. Také fresky tam vyrezáva prejené. Všimajte, tam za ním to je. Niečo predáva, a tu to akurát vyrezáva. A to je divák. Nice. Vietnamský divák. Pozerá, ako sa vyrezáva v plánom pre nosa. Veľa psíkov tu majú všelijakých. Hello. Hello, oriešky. Yeah, thank you. Peanut, sesame. Oh, coconut, yeah? Peanut. Sesame. Nice, yeah, thank you. Niečo si zahundrala, ale furt mi to dávajú, ponúkajú, keď si dám, tak sú potom nahnevaní, mám pocit. A nemám chuť na orechy teraz. Ale som si istý, že keby ste sa len takto prechádzali a od každého si zobrali jeden až tri oriešky, tak by ste sa možno aj najedli zadarmo. Zmrzlinové rolky tu často robia. Robili aj v Kambodži. V podstate bežný trh, no. Ten kanál je pre mňa zaujímavý. Ani som sa chcel pozrieť, ale zatiaľ nevidím ako. Neviem sa tam takto dostať. Áno, vieme. Máme námorníka. A tu budeme niekde na tom moste. Zatiaľ si to môžeme ukázať. Ja sa teším do toho skutočného Vietnamu. Tento dovolenkový ma nejak neokúzlil. Stále to isté. Spomínal som kasína. Našiel som kasíno, toto je jedno, alebo jedno z dvoch kasín tu na Phu Quoc, na ostrove Phu Quoc. A vo Vietname, čo mám pocit, že kasína sú zakázané, ale tento Phu Quoc, on je špeciálny vo viacerých faktorov. Nepotrebujete tu víza, sú tu kasína, nemajú tam poker, žiaľ. Je tu veľa turistov. Neviem, tento Phu Quoc je proste trošku iný ako celý Vietnam. Čiže... A tu už vyzerá, že nám končí trh z ničoho nič. Aha, tam sa dá ísť dole. Ďalšia ulica, taká mŕtva, tržná. No, poďme sa pozrieť. Na kanál z lepšej perspektívy. Tam na druhej strane, aha, bordel tu je hneď samozrejme. Húha, dosť veľa bordelu. Ja by som nechcel padnúť. Džungla v pozadí, vietnamská vlajka tam na lodive. A je tu vidieť tie chudobné rybárske chatrče, čo sme si ukazovali aj v Kambodži. Tam ľudia bývajú. Wow, a tam pozrite, taký roh plný odpadkov. 3, 2, 1, všimajte, je to dosť ďaleko, snad to kamera zachytí. Plný roh odpadkov.
tam si len zaplávať a čakať, čo nejaká choroba príde. Sme hore na ceste na Rušnom moste. Tu máte druhú stranu. Wow. To je ešte brutálnejší bordel. Hrdzavá strecha. Celkom zaujímavé perspektívy. Tam vidím vzadu psa, jak ide po lodi. Ľudia bývajú na týchto loďkách, čo viem, celkom určite. A nie tu, ale v nejakom inom mestečku som rozhodnutý sa ísť pozrieť, niekomu dám nejaké sprepitné, že sa môžem ísť pozrieť do príbytku, nejako sa žije na loďke. Tu je druhá strana, to je taká živá ulica. Tam sme boli, už ani neviem prečo, niečo sa mi tam vybavovalo. Jaj, peniaze sme tam boli meniť, zameniť. Už to aj trošku tak čudne páchne zase. Niektoré ubydlia vyzerajú celkom dobre, hej, napríklad tamto. Alebo toto tu. A potom zase niektoré dosť zle. Aha, tu končí chodník normálne. Som prinútený ísť dole. Otázne, čo sa mi chce ísť dole. Pustíme babky s dieťaťom. No, skutrisko. To je divoká cesta. Tu som ešte nebol. Ideme pozrieť tento trh. Myslím, že môžeme na tento trh. Kámal to, jak som zatočil, tak ma uvalil strašný puch. Strašný puch, no čo ho všetko smrdí, tlustý pestuje. Ryby si tu úplne vykúchané. A na už som aj prišiel na veci, ktorými mi najviac zatiaľ Vietnam leze na nervy. Trúbenie. Non-stop trúbia ak blázni. Oni trúbia, keď vás chcú upozorniť, že idú vás predbiehať, alebo že sú za vami, alebo neviem čo. Non-stop trúbia, hej. Ja by som zakázal. A niektorí už len potom samozrejme sa tam pridáva veľké percento, čo si myslím, že len tak pre potešenie, aby vás otravovali alebo nastrašili trúbia. Aha, malé dievčatko s dvomi mladými bratmi na bicyklu. Množstvo ovocia. Wow. Opäť malý chlapček. Toľko dopravných nehôd som už videl na skutri. A oni nemajú problém, tie malé deti. Najlepšie sú nosiť na skutru. Najlepšie sú tie rodinky dovolenkové. Vidíte, tu trubia jak blázni. Jedna ženská tu non-stop trúbi. Táto tu predo mňa s tými lievancami. A otravuje život druhým ľuďom. Zase nemôžem ani prejsť, lebo niekto trúbi, ako keby ja som nemohol prejsť a ono mal mohlo. A najlepšie sú tie turistické rodinky, hej. Muž, žena majú príľbu a má malé, neviem, štvoročné chlapček, proste bez príľby, hej, dotraja na skútri. V živote tak, kde nešoferovali skúter. Ono, že vraj, keď šoferujete ten skúter sám, tak je to v pohode, ale keď už niekoho vezete, tak tá stabilita je rušivá, lebo furt sa nahýňa ten človek na rôzne strany a už je to problematické. Ty vole, a toto už není moc také turistické miesto, mám pocit. Nevidím veľa turistov, toto je taký skrytý, čisto vietnamský trh. Tikety do lota sa tu predávajú. Návratnosť investícií asi tak 8% odhadujem.
v long rane, čiže ak by ste si kúpili milión tiketov a psychicky na ono na skutri. Tak sa vám vráti 80 tisíc eur, vyhráte 80 tisíc eur z tiketov nakúpených za milión. A výherná spoločnosť zarobí na vás 920 tisíc eur. To je môj odhad, čistý odhad. Tak to vyzerá bežný vietnamský trh, tu sa cítim trochu viac, jak vo Vietname. Tu sa necítim moc turisticky. Je to špinavé, je to smradlavé, ale tak ako vy chodíte nakupovať do Teska alebo do nákupného centra, tak Vietnamci chodili nakupovať na takéto miesto. Ja si musím dávať pozor aj na tie výfuky na skutroch, lebo to sa to tu obtiera a to sa dotknete a dosť vás to popáli. OK. Tam je taká tmavšia tá ulička. Ja si myslím, že ste pochopili, ako to tu beží. Ja si myslím, že ešte ísť tam ďalej. Ale sa mi tam moc nechce. Zapadá slnko a nedaleko je more, tak rozmýšľam, že by som rýchlo ešte išiel pozrieť ten západ slnka. Opäť dieťa stojace na skútri vpredu. Oni sa rodia s tými skútrami, no. Vedia to dobre šoferovať. Niekto hovoril, že niekto to spomenal na sociálnych sieťach, že majú veľkú nehadovosť a nevedia šoferovať. To zase nie je až taká pravda. A oni majú 7-krát viac úmrtí, teda to sú Tajci. Vietnamci aj neviem, no. Ale keďže zase máte výhodu oproti mne, dávam vám tú štatistiku, koľko násobne majú priemer na jedného človeka viac úmrtí ako my, Vietnamci. No a čo chcem povedať, že tieto krajiny v juhovýchodnej Ázii, oni majú veľmi teplé podnebie. Preto tu všetci jazdia na skútro. Podľa mňa 95% Vietnamcov jazdí na skútro. A teraz by som chcel vidieť, keby začal 90% Slovákov alebo Čechov jazdiť na skútro, jakú nehodovosť a počet úmrtí by sme mali na cestách. Lebo tam proste máte nehodu a ste jednoho nohou v robe, hej? Auto je predsa len auto a tá šanca, že zomrete v aute počas dopravenej nehode je oveľa, oveľa nižšia. Násobne nižšia, to sú rádovo desiatky percent. Tu už verím, že by som sa aj lacno najedol, ale môj žalúdok je európsky. Nechcem to riskovať s európskym žalúdkom. Keď som mal vietnamský žalúdok, tak to aj risknem. Sme v prístave. Tu môžete deti zabaviť. Prenajať si motorku alebo auto vysvietené a nech tu jazdí. Ja sa pokúsim nájsť nejaký krajší spot, krajšie miesto, kde by bol lepší výhľad, ale nedá mi stále tá jedna vec, tam z tie pláže. Aj som nad tým rozmýšľal, že akým právom a nejaké, prečo si to tak mocnosti zariadili, alebo vlády, akým právom oni majú nárok ma povolať rozhodnúť miesto mňa a akým právom majú nárok ma povolať do vojny. To nechápem. Ja som im to právo nedal. Ja keď usúdim, že chcem chrániť tú krajinu a tá krajina stojí za to, tak ju pôjdem sám chrániť. Ale nie, aby mi niekto nedobrovoľne ma prikázal a prinútil, aby som išiel bojovať, ináč budem potrestaný pasov alebo ešte horšie. Čo sú to za manéry? Sme v 21. storočí a toto by mal byť už prežitok. Ešte nejaká ženská, čo vôbec nerozumie žiadnym veciam, zikve 90 a má právo rozhodnúť ma povolať a poslať niekde, kde mám šancu, že zomrem na trebárs 30%. Toto sú za veci, toto treba zrušiť. A neviem, kľudne sa vyjadrite, čo si vymyslíte v tejto téme.
aký je váš názor, pretože ja si myslím, že ak tá krajina stojí za to, aby som ju bránil, tak ju pôjdem brániť sám a nepotrebujem na to, aby mi to niekto prikazoval. Ak tá krajina stojí za hovno, tak ju brániť proste nepôjdem, nemám prečo, nemám na to dôvod. A uvidíme, ako budem potom radšej budeme pod nejakým iným a uvidíme, že čo bude s nami, či nám nebude náhodou ešte aj lepšie. To len preto, že nesúhlasím, pretože nie som v tej krajine spokojný, tak prečo by som ju mal brániť? A ešte ohrozovať svoj život, v žiadnom prípade, toto treba zrušiť. Neviem, kto jak si udelili tú pravomoc a to, ja keď som počúval toho Rusa, proste to bola taká bezvýchodisková situácia, hej, že a to môže veľmi ľahko nastať aj u nás. Uvidíme, no, ale som, a myslím si, že toto by sa malo veľmi rýchlo zrušiť. To je fakt neuveriteľné. A hráme sa ešte aj na ešte tá liberálka, ktorá obhajuje rovnoprávnosť mužov a žien, tak ona má právo povolať mužov. Ona bude povolávať mužov a ne ženy. To je ďalšia vec. To je škoda reči to. No už sa dostávame, aha, tu už vidíme viacej toho prístavu, čiže ten takto viete prísť po mori a tam sa točiť takto, jak sme sa boli pozrieť. Už je tu také šero. Poďme ešte pozrieť na kúsok tohto mola. Zvláštne miesto celkom. Veľa ľudí si sem vie, hlavne Vietnamcov, chodí asi odpočinúť, začelovať, keďže tu veľa motoriek, skútrov. A hen tamto vyzerá nejaký vstup do domu rodiny Adamsovcov. Skály, kopček, tak zaťahnuté to tam je. Alebo ešte aj ten most z kameny. No. A tam hore je maják. A tu je pláž. Čo tu končí v podstate pláž. Tam sa tiež dá ísť ešte na to dlhé molo, ale tam už ne. Už nevidím nič zaujímavé. Takže bezpečnosť mosta je iba poťaľto, tu už netreba byť bezpečný. Hello, how are you? Zasvietia tie ich paličky zapálené. Voňajú, nie to voňa celkom, ale kúrňujú na to. Ono to je podľa mňa aj proti hnízu celkom dobré. A robme si to takú menšiu okružnú jazdu. Či tam niekde sme začínali vlog vzadu, za tými kameňmi. Asi tak 2 km od ťa to. Sa dá zvať dole k vode. Aha, že by sme išli aj dole k vode pozrieť. Pustíme babky. Tu je maják, všimajte to. A malé maják. Na solárny panel. Tu niekto býva. Domček tam, majiteľku tam má. Kokos, toto vyzerá brutálne ukludňujúce. Tento maják. A to lavička. Keby som bol starý detko, tak to sedím asi každý deň na tejto lavičke a pozerám do mora. Na západ slnka. S takýmto výhľadom. A tu je ďalšie. Ďalšie lavičky. No, pekne to tu vybudovali. Ten dolný chodník je podobne, kam smeruje. Viete, ja to takto. Už tam nevidím. Asi za seba namlejo. Vietnamská vlajka. Môže byť. To sú také malé, útulné, príjemné. Možno tu aj niečo v servíru, nejaké jedlo.
a maják. Tieto zámky, kto sem dá? Zase nejaké zamilovance? Už dá sa tam pozrieť. Bude asi nejaký rebrík. Poďme si už čo robiť takto na krušnú jazdu. Môžeme sa tu chodiť aj modliť. Aha, dievča sa píše pomodliť. Vietnamské. To sú tie sviečky. Opsa. Je to tu kľudné. Vietnamci ináč patria, ak sa nehnedem, na medzi jedno z najnižších výškov národa na svete. Dievčatá, neviem, či nemajú priemernú výšku nejakých 152 cm. A čo to je? Mačka. To jak sa dostala? A hneď uteká rýchlo. Kde je? Tu je. Také ste to mačky. Sledujeme. Aký to je výhľad. No, ale už bude čoskoro zotmeté. Rozmýšľam, či sa ideme ešte pozrieť rýchlo na... Jak sa to povie? Na ten nočný trh. Teraz už keď je rozsvietený svetlami. Či to stojí za zmienku, lebo všetci hovorili, že tam mám prísť aj v noci hlavne, že to je pekné. Možno dáme tomu pár šotov a potom pôjdem na izbu si nabiť baterky a môžeme ísť točiť nočné mesto. To je tiež zaujímavé, ale nebude veľa ľudí v meste, predpokladám, tak ako vždy. Tak ako boli naše skúsenosti. Ale predtým, ako sa tam premestníme, schválne, že či viete, aké je najpoužívanejšie meno, najčastejšie meno na Slovensku. Není to ani údajne Naď, ani Varga, ani Novák, je to údajne Horvát. No a podľa mňa Vietnam patrí medzi krajiny, ak není prvá na svete v tom, že najčastejšie meno, čo oni majú, tak má najväčšie percento populácie. Napríklad u nás Horvát by som povedal, že ja neviem, 0,5% populácia má meno Horvát. Ale vo Vietname to najčastejšie meno, ktoré tu majú, je Nguyen. Takéto meno, Nguyen. Ja by som povedal, že vo Vietname má toto meno kľudne aj 30% populácie. Schválne si to aj zistím. Takže nie je vylúčené, že to majú aj 50% populácie meno Nguyen. Čo je dosť čudné, lebo keď sa každý volá Nguyen, tak máte triedu a sedí tam 30 detí a z toho 25 je Nguyenov, tak z toho 5 je Kamil Nguyen alebo Rudolf Nguyen. Ja neviem tie krstné mená vietnamské, tak teraz improvizujem. Tak zakričíš Kamil Nguyen k tabuli a postaví sa 5 ľudí. No nič, už kecáme, ideme ďalej. Prvýkrát vidím chrám, ktorý je vysvietený. Vyzerá to jak nejaký luxusný hotel. A je to celkom veľké. Späť na trhu.
Hello, thank you. What is it? Ice cream? Ice cream. No, no, no ice cream. Food, food, I want to eat. Hello! Hello, hello. No. Oh, takže, že by som si dal bagetku na večer. Mám hlad, to je isté. Zastrúbia to jak blázni. To je to, jak ja to nenavidím. Ale zo všetkého, čo ma najviac to fascinuje na tom všetkom, sú tieto ich svietidlo. Jak to silné svieti všetko. Koľko ich tu majú. Do toho sa nedá ani priamo pozrieť, tak silné to svetlo. Dobre, čo tu si môžem kúpiť hodok. Veľa prasaťa som si všimol, že tu predávajú. Viac prasaťa ako bífu. Rozmýšľam na to bagetov, ale pomôž si ďalej pozrieť. OK, tak v noci to tu pekne svieti, no. A mám pocit, že tu je viacej ľudí. Ale reštaurácie zatiaľ stále prázdne. Skúsime nájsť nejakú entertaining reštauráciu, kde bude, kde nebude nuda sedieť a čakať na jedlo. Hello, no, thank you. Šperky, ja to šperky vôbec. A fúr mi ich ponúkajú, fúr vidia, že nemá šperk a fúr chcú do mňa šperky. Náš kamarát stále pilníkuje, vyrezáva ďalšie mozaiky, obrázky. No, my hľadáme reštauráciu. Pozrite, koľko promotérov je tu. Viac promotérov ako turistov. Tu majú ďalšie jedlo, ktoré by som si dal. Tá bagetka nevyzerá zle. A zatiaľ je to môj favorit. Tu je čo, akurát. Tu sa akože viete sa nájsť za 20 bátov, 20 dongov. Alebo za 20 tisíc, za 30 tisíc dongov, čo je do eura, sa viete dobre nájsť. Ja už som si obľúbil takú jednu reštauráciu tam oproti nám, po uličnú, kde babka s detkom, detko si farbí vlasy, som si všimol. Tam som vám, tuším, dal aj klip, ak nie, tak vám ho teraz dávam. Erik, no poď si sadnúť na tie škôlkarské stoličky. Chcem vidieť, jak sa tam zasunieš. Neboj, čo, ale toto, môžu mať také malé stoličky. Malá babka, čo má 160 cm, alebo 150, a pozrite, aká malá stolička. Tu mám koleno, hej? Tu je moje koleno. Tu je moje koleno. Kámo, tu sú neveriteľne malé stoličky. Hello, hello. No, toto sú moje pravidelné raňajky. Akurát som to jedol, tuto vždy jem. A pozrite, čo je tu? Bundáš. Traja bundáši. Kam sa schovalo? Maličký bundáš je objektom pozornosti. Vyzerá to na mamu a otca. Hnedý je otec, černá je mama. Tam som sedel, ale teraz tam utekajú. Hrajú sa. Malý chlapeček. Malý chlapeček. Dobre tam varí a lácno a úplne nepotrebujem, mám to hneď pri za rohom a nepotrebujem sa nikde naháňať, hneď mám vybavené jedlo a som chudný. Poďme pozrieť, čo tu majú. Tuším, im zhaslo svetlo. Akože je to tu dosť drahé. Ma tam zavolal týpek, že nech si idem pozrieť menuškového reštaurácii a že chcem kúra.
a ukázal mi najlacnejšie jedlo s kuraťom za 8 eur, čo bežne v týchto krajinách platím tak euro. Tam miesto, kde chodím, platím do eura a euro 50 je strop a onže 8 eur. No. Takže v žiadnom prípade niektorí ľudia si nevedia, čo majú pýtať. Tak toto bol nočný market. Ryby. Vietnamský nočný market. Obrovská ryba. No a vyzerá to, že mesto sa prebudza. Mesto sa prebudza a to je pre mňa čas ísť rýchlo na izbu, chvíľu si odpočinúť, dobiť energiu. A mám chuť asi na taký steak, tam vedľa mňa stojí 4 eurá. Obrovský steak a strašne chutný, už sa na neho teším. Ten si dám a pôjdeme točiť ďalší vlog zrejme až, lebo tento vlog sa nám nejako predložil nečakane. Takže nočné mesto bude ďalší vlog. A ďalší vlog bude lanovka, najdlhšia na svete. Hello. Tickets. Oh, no, lottery tickets. Loterijné tikety. Thank you. And jak ďakujem, thank you. Hello. Vidíte, oni nežobrú, oni predávajú. A taká je toto premávka. Dožíva je premávka. A ideme si volať taxík. My sa vidíme... Thank you. My sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute.